zatiaľ všetko. Čiže jedinú jednu alternatívu máme, a teraz by som bol rád, keď bol tak láskavý pán Lindner, vyjadril sa nám, aké z jeho pohľadu by tam boli možnosti, aby tá zastávka aj ten podchod vyzerali tak, ako by mohli vyzerať. Ďakujem za slovo. S tým súhlasím, čo ste povedali, tomu nie čo dodať. Ja by som sa opýtal to isté, čo vy. Viete prečo? Kompetencie sa to nie je. To v kompetencii na území mesta zastaviť, zriadiť mesto môže. Na cestách, kde má prímestka doprava, môže vyšiť samosprávny kraj, preto dopravca zastať tam, kde by to nariadia. Ale nechce to takto robiť. Samozrejme, mohla byť iniciatíva aj z vašej iniciatívy, ale aj ku mne, keď už nie k poslancom, keď ty, ako hovoríte, nereagovali až tak. Tak rýchlo, ako bola. Bola aj komisia zaviazala niekoho, ktorý má s vami rokovať. Mám vám povedať pravdu pred týmto publikom. Ale vidíte, že asi zrejme nerokovala, ale dobre, nechce to rozvázať. Ten problém nie je, nám by to vyhovovalo lepšie, keby tam tá zastávka nebola na prvej ceste, to bude nebezpečné, tak ako hovoríte. A nejaký problém tam nerobí urobiť zastávku pri mestu na zastávke mestskej súčasne, ktorá tam je, aby sa využívala. Je to obyčajne jednoduchý problém zmeniť licencie dopravných poriadkov, ktoré vydá ľudská. Mesto povolí, že tam môže stať autobus a to je vybavená vec. Iný problém nie je. Iný problém nie je. Dobre, ďakujem za odpoveď. Pani viceprimátorka, nech sa páči. Dobrý večer ešte raz. Ja by som chcela odpovedať na tie otázky, lebo pán Alpin síce tu dáva dátumy, ale ten problém je naozaj vlekli kvôli tomu, že do toho problému nie je zainteresované len mesto, ale je to problém troch teda zastupujúcich inštitúcií. Poprvé by som chcela k tej zastávke. My sme, pri meste bola zriadená komisia, ktorá mala za úlohu nejakým spôsobom zracionalizovať mestskú hromadnú dopravu s tým, že sa majú ušetriť finančné prostriedky, aby sa mohli vykryť teda niektoré mestské linky, aby všetci občania mesta Zvolena mali rovnaké možnosti cestovať mestskou hromadnou dopravou. Týkalo sa to najmä mestskej časti Zvolena a Lukové. V rámci tejto práce my sme už vtedy, keď sme pracovali s občianskou iniciatívou, tento problém načrtli tejto komisii. V tejto komisii v tej dobe minulý rok, keď sme ten problém riešili, nám Sadka povedala, že momentálne ten stav sa nemôže vyriešiť, teda presunutie tej zastávky na Štúrovú ulicu, kvôli tomu, že teda by bol problém vychádzania autobusu potom do prastave znova na tú diaľnicu, teda štátnu cestu. Samozrejme, nám poslancov takáto odpoveď nestačila a tak ako boli aj z komisie uznesenia, takisto na meste bol pán magister Dvipatský zaviadaný, aby vyvolal stretnutie, trojstretnutie, teda so zriadovateľom Ľudský. Toto sa bude konať v najbližšom období, pretože najprv sme museli vyriešiť mestskú hromadnú dopravu pre občanov, teda takisto občanov mesta Zvolena, Ľuková a Zvolena. Tak ako povedal aj pán Mazan, nie je to také jednoduché, pretože my keď sme chceli aj tú Ľukovú a Zvolenu, jedná sa tu o proces prirovania licencie. To znamená, že Ľudská znova musí vydať licenciu na tie dané linky, čiže to sú nejaké právne problémy, ktoré momentálne už myslím si, že finišujú. Pán Družbacký je zaviazaný, má úlohu, teda aj z mesta, aj od nás poslancov, naozaj vyvolá toto trojstretnutie, pretože v prvom rade tú veľkú úlohu zohráva Ľudská Banskobystrický samosprávny kraj, lebo Banskobystrický samosprávny kraj dotuje práve tieto linky, ktoré sú medzimestské. To nie sú z dotácie mesta. Mesto dotuje linky, ktoré sú v rámci mestskej hromadnej dopravy. Takže tento proces naozaj beží, len sú tam tie problémy právne, čo sa týka, ako hovoril aj pán Mazan, znova udeľovanie licencie na jednotlivé linky.
Takže tento proces sa naozaj rieši. Druhý podchod, vidieť, keď sme sa minule stretli, tak s pánom poslancom Babicom a Belom vyvolali rokovanie s pánom prednostom a pani Bešinovou ohľadom teda vyčistenia toho podchodu. Vy viete veľmi dobre, že v Lani sme tento podchod vyčistili. Stálo to niekoľko tisíc, ale znova neprispôsobili občania, samozrejme aj prispôsobili, bo videli sme tam aj sprejerov, znova ten podchod znehodnotili. Ale my sme sa dohodli, že sa pani Bešinová má za úlohu vyčistiť, koľko to bude stáť, aby sme znova ten podchod nejakým spôsobom rekonštruovali. Údajne svetlá tam boli opravované, ale musíme to preveriť, či naozaj ešte fungujú, či sú naozaj v takom stave. A teda skutočne aj táto úloha pre nás nejakým spôsobom sa bude riešiť. Ale sú svetlá. Ale boli. V tom podchode. Boli. Boli, určite boli, pretože už my sme boli poslancami, keď to tam... Sú to aj dokumenty, sú to tam bolo. Ale pravím, tento problém sa rieši. Má to za úlohu pani Bešinová, odbor výstavby a myslím si, že ak sa dohodneme na nejakom princípe, buď presunutí zastávku na Štúrovú ulicu, ktorá by bola najjednoduchším spôsobom, alebo pretože nevyžaduje to až také finančné prostriedky. A toto by bolo ten problém, ktorý sa týka teda aj finančných prostriedkov, teda čerpania finančných prostriedkov. Takže tieto dva problémy riešime, je to v riešení, len samozrejme, ktoré nič nejde tak rýchlo, ako si to predstavujeme. Bohužiaľ, sú inštitúcie, ktoré nejakým spôsobom ten proces nejakým spôsobom fakšie trvá, ale to je jednanie, trojednanie, Sadka, Pucka a mesto určite bude v priebehu do jedného mesiaca. Ďakujem pekne, pán Maroš. Ešte, ak mám slovo, lebo tu sa týkalo aj osvetlenia Strážskej cesty. Znova dneska dlho na gremiálnej porade pána prednostu sme o tomto jednali, pretože osvetlenie na Strážskej ceste ešte nie je mestské. Patrí to majiteľom teda River Parku. Pred rokom mesto to malo prebrať. Mesto to vtedy neprebralo, lebo nebolo to v takom technickom stave, ako teda malo byť. Pokým pána primátora ide výhražný list, teda firme, aby tento rok sa jednoznačne toto osvetlenie dalo do takého stavu, aby to mesto mohlo prebrať a prevádzkovať ako verejné osvetlenie. Takže aj tento problém sa rieši. Myslíme si, že znova, v Lani trvalo pol roka, kým daná firma a teda odbor výstavby skontrolovali, či naozaj tie jednotlivé osvetlenia spĺňajú tie podmienky, ktoré sú v projektovej dokumentácii. Našlo sa tam veľmi veľa nedostatkov, preto to museli opraviť, teda majú to opraviť. Prebehol rok, lebo presne asi pred rokom tento proces bežal. Znova ho musíme začať, pretože mesto si nemôže dovoliť prebrať osvetlenie, verejné osvetlenie do svojho majetku, bez toho, aby to nebolo v takom technickom stave, ako je. Oni jednoznačne to tam nesvieti kvôli tomu, že pravdepodobne šetria. Ale my sme argumentovali, že keby čím skôr to odovzdali mestu, tak ušetria najviac, lebo už potom, ako náhle je to majetku mesta, už za verejné osvetlenie platí mesto a nie teda majiteľia River Parku. Takže aj tento problém riešime a skutočne dneska bol príkaz pána primátora výhražný list napísať, aby daný problém sa konečne vyriešil, lebo aj pán prednosta na gremiálnej porade povedal, že dokedy budeme čakať, kým sa tam naozaj nestane nejaké nešťastie a potom sa bude hľadať vinník. Takže ono mnohokrát občanovi sa zdá, že sa daný problém nerieši, ale sú to majetkoprávne vzťahy smerom k jednej samosprávy, k druhej samosprávy a jeden aj druhý nemôže si teda nejakým spôsobom do svojej kompetencii zasahovať. Každý má svoju kompetenciu a samozrejme najhoršie sú tie majetkoprávne vzťahy, ktoré existujú. Pritom mesto ako takéto verejné osvetlenie prebere za 1 euro od majiteľov a už ho bude prevádzkovať. Čiže od toho momentu
za to v plnej miere bude zodpovedať mesto. Len nevieme dotlačiť majiteľov k tomu, aby nám tie verejné osvetlenia nejakým spôsobom odovzdali v takom technickom stave, ako je projektovej dokumentácii. Ďakujem pekne. A máte na nich nejaké páky z Múrna? Z Múrne sú, ale rozumiem. Oni svoji majiteľov budú za 1 euro dávať na nám. Nech sa páči. No ja som dokázal do Bystrice, čiže ja poznám na vlastné skúsenosti dennodenne tam prechádzanie z autobusov, ktoré zastávajú na Bystrice a prechádza na druhú stranu. Nie som proti bezpečnosti, nie som proti tomu podchodu, samozrejme, ale chcem poukázať, že aby to vôbec slúžilo, tak ten podchod nie je vôbec napojený na potreby ľudí. Lebo je, vlastne vyústuje do kola na tej strane a tu zase vyústuje vlastne len na tú lúčinu a tak ďalej. Nie je napojený na tie trasy, čo ľudia potrebujú. Hej. Čiže bohužiaľ tam sa niekedy postavil slovstav, ktorý vlastne zamedzil tomu, aby sa tam spravil nejaké také úpravy chodníkov a neviem napojenia, ktoré by spravili z toho odchodu živý prostriedok proste dopravy súčasného. Takže ja som v tomto smere skeptický, pokiaľ tam ľudia a tie nábehy sú tiež veľmi dlhé proste. Možno nejaké schodište ešte by tam bolo treba, ja neviem, proste ten podchod by sa musel od základu architektonicky inak riešiť. Ten by musel vyústiovať na nejaký chodník a ten chodník by sa musel tiež rozdvojovať v smere na Tulsku, tam, kde potrebujú chodiť a zase iným smerom. Momentálne to ja som vítal tú iniciatívu, ale som skeptický, že ten podchod bude niekedy vôbec niečo musieť dobrý, ale je to tak. Tí ľudia budú stále vám prechádzať sa z tých cesty, môžete tam. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že ako toho problému ideme, takže ak dojde k tomu, že sa ten podchod bude robiť, presne s tým, o čom ste teraz vy tu hovorili. S tým napojením, a nie len toľko dieru do zeme a vypršalo tam, ale aj s nejakým zastrešením. Ako to majú v iných mestách, ať ono si to zaslúži, zápasí to zaslúži. Poprosím pána poslanca Babi. Naozaj veľmi krátko, ja sa stotožňujem s kolegom, pretože 7 rokov som dokázal do Bystrice a viem, čo to vystúpi na tej strane a prejsť na druhú stranu. Máme sa, že to naozaj nie je nič príjemné sa na týto tému rozprávať. Naozaj je otázka času. Dúfam, že sa nikomu nestane, ale bolo by úplne najdlhšie v tejto ekonomickej situácii. Tak sami dobre vidíte, akým stále máme cesty, akým stále máme celé. Robiť teraz odchod do územia, ktoré síce tam sú tam záhradkári, ale robiť odchod do územia, kde vlastne nie je zatiaľ bytová zóna. A pritom vieme to riešiť jednoduchým spôsobom, tak ako povedal pán riaditeľ, sa zvolil. Myslím, že to je okamžité jednoduché riešenie presunúť zastávku a potom rozmýšľať naďalej, keď tam vieme o tom, že istí developeri uvažujú o výstavbe za 1,66 a potom možno podmieniť toho developera, aby sme spravili rekonštrukciu podchodu do nejakých technických zrejm alebo toho, ako by mal moderný podchod vyzerať. Teraz by bol úplne ideálne, jednoduché a okamžite vyriešiť presun zastávky. To, čo zaznelo, to je všetko pravda a myslím si, že kvôli tých financiám, akých sa musí nachádza, asi dneska nebude môcť rozmýšľať v nejakých veľkolepých stavbách tam, na ktoré ťažko bude možné prinútiť ľudí, aby tam chodili cez ten pochod, ktorý je nevhodne umiestnený ďaleko, či o tej cesty k záhradkám alebo tých zastavok. Premiestniť záhradky nemôžeme ani cestu, zastávky sa dajú, samozrejme premiestniť, ale to vyžaduje nejaké investície, ale nechcem k tomu hovoriť, to je vecou mesta, nie dopravcu. Dopravca môže povedať len to, že takmer bez eura, možno
úradný zastrach, ktorý tam majú zrušiť, ktorá tam nemá čo robiť, pokiaľ sa nevyužíva po samozrejme. Nemá tam čo robiť. A viete, že je to zaujímavé do práce. Viete prečo? Zo zištným dôvodom. Pretože odblokuje všetky, ktorí tam prechádzajú a ktorí berú cesty ulici. No, takže my chceme, aby tam zastavka bola v Sibirsku. Čo vám mám na to povedať? Môžeme sa pomôcť. Ak ešte dovolíte, prehnávam ilustrácie obrázku smerom technológií. Ale máme na mysli vybudovanie takých prechodov pre kosov, ktoré zodpovedajú zákon a hlavne, aby boli osvetlené. Mnohí vlastne chodia deti niekedy do tej spárky. Ja si myslím, že toto by sme mali nejakým spôsobom dotiahnuť do konca. Toto by som odpovedal ako druhý bod. Teraz sme sa posunuli výrazne ďalej. Pre vás je v podstate náklady na to, že autobusy budú stať niekde inde, v podstate nula. Pre mesto je to otázka administratívneho rozhodnutia, či ešte je tam... Toto je vec ľudský. Tým pádom musíme ísť. A preto je vyvolané to prvé stretnutie Sáčka, Ľudská a Mesto. Lebo tam je aj o tých licenciách, kde ten pravo. Pani viceprimátorka má pravdu, musí tam byť prvé stretnutie, ale pre mesto je to tiež nula. Mesto musí, ako ten, ktorý je vlastník zastávky na území obce, musí povoliť ľudské, aby tá mohla ľudská presmerovať svoje prímeské. Myslím, že to nerobí problém nejaký mesto, ale ľudská to musí chcieť, musí zmeniť licencie. Ja si nemyslím, že ani ľudská, že by to nechcela urobiť. Proste tá komunikácia musí byť tam, kde treba. Do práce nemôžu urobiť nič, len jazdím na objednávku, ale záujme získať do prácu, je by to všetko získať. A keď je termín toho predstavenia? No vidíte, ten termín nie je. Nie, že ste si ho povedali. Zvažovala, či to urobiť alebo nie, možno sa nad tým zamýšľať, či tento problém nemôže nastať tam. Ale ten, môže nastať ten problém. Ale neviem, či je to ten problém taký veľký, aby bol väčší, ako je teraz, s tým, s tou nebezpečným. Ono by vlastne stačilo prehodiť iba tú zastavku, ktorá je zbystrická. Iba tú zastavku, ktorá je zbystrická. Len o tej hovoríme, tej ktorej nie je. Keďže by si zastavku, zastavka nie je. Zastavka nie je. Ale v tom prípade bolo treba zakonzervovať ten podchod, lebo každý rok s nejakými tisícami čistých podchod je... Dobre, ja by som poprosil...